Podcast s batohom cez hory vznikol s podporou Dox stravnej lístky. Buďte v poho, nielen pri jeho počúvaní, ale aj pri návšteve Tatier s v poho poukazmi. Milí, nielen turisti a turistky. Pred pár dňami som v dedovej knižnici na najvyššej poličke, ledva som dočiahol, dokonca ukrytú za ostatnými knihami, objavil zvláštnu knižku. Malú, so špinavou obálkou a obhorenými stranami. Bol to akýsi denník. Hm, z Rockfortu asi nebude, pomyslel som si. Aj keď, bol by som najšťastnejší na svete. Sériu kníh o hery Potterovi priam zbožňujem. Dokonca som písal aj pani Rovlinkovej, autorke kníh o Potterovi. A predstavte si, ona mi odpísala. Naozaj, bol to jeden z najviac super dní v mojom živote. A aha, aj v tomto denníku je čosi napísané, všimol som si. Je tu priam magicky, ale chýbalo kde. V tej chvíli som sa rozhodol, že aj túto záhadu musím vyriešiť. A tak dnes šliapem podľa inštrukcií v denníku, Našiel som v ňom popis trasy. Zo Štrbského plesa po Tatranskej magistrále, konkrétne po červenej značke. Cesta by mala trvať niečo okolo hodinky a štvrť. Úplne v poho. Tentokrát s mojim bratrancom Alexom, sesternicou Karolínkou a bratom Petríkom. Vygooglil som si, že by sme sa mali ocitnúť kde si v Mengusovskej doline. Mengusovská dolina bola vraj v minulosti plná tatranského zlata a pokladov. Teda takto o nej zmýšľali od 15. až do polovice 19. storočia. Rovnako sa rozchýrilo, že v nej rastie bohatstvo v podobe liečivých či dokonca magických bylín. Po vzniku osady Štrbskej pleso sa zvýšila aj návštevnosť Mengusovskej doliny. Čoraz častejšie sa chceli turisti pokochať popradským plesom, ktoré leží v dolnej časti doliny. Veru, je čaro krásne. Podľa pána Dávida Frolicha, ktorý ho opísal vo svojom cestopise, je jedným zo siedmých slávnych tatranských plies. Ako som sa dočítal, prvým známym turistom, ktorý prišiel k popradskému plesu, bol krompašský inžinier a národovec Viktor Lorenz. A aha, nad poprackým plesom tróni akási chata. Majlátová chata, takzvaná majlátka, po výške 1500 metrov nad morom. Hm, musím uznať, má čaro. A ako som vypátral, jej príbeh je skutočne neskutočný. Veď počúvajte. roku 1879 na brehu Popradského plesa uzrela svetlo sveta útulná chatka, prvá turistická útulňa v Mengusovskej doline, ktorá bola pomenovaná po iniciátorovi stavby predsedovi Liptovskej sekcie uhorského karpatského spolku Vojtechovi Majlátovi. Majlátová chata Prvá Majlátová chata, žiaľ ani nie po ročnom fungovaní, úplne zhorela vraj rukou zberačov horských bylín, ktorí sa báli prítomnosti turistov v doline. O rok neskôr, v roku 1881, na zhorenisku však vyrástla nová kamenná chata, ale už pod názvom Popracká chata. Každý, kto do tejto chaty vkročil, zapísal svoje meno na drevené steny, trámy či okenné rámy, aby sa tak stal súčasťou nevšednej kroniky. Hmm, zaujímavé. Žiaľ, i táto chata v roku 1890 vyhorela. Ale o dva roky neskôr, v roku 1892, vznikla na tom istom mieste ďalšia, nová popradská chata. Jej staviteľom bol tento raz miestný zemepán František Máriási. Slúžila však len 5 rokov, keďže jej vtedajší vlastník, knieža Christian Kraft Hohenlohe, dal chatu z Bol totiž vášnivým polovníkom a jednoducho si neprial, aby mu turisti plašili zver. Tlak verejnej mienky bol vraj silnejší a tak hneď v nasledujúcom roku, v roku 1899, dal knieža postaviť na danom mieste ďalšiu chatu. Áno, už štvrtú v poradí, z ktorej sa verejnosť tešila vyše 60 rokov. V roku 1961 ju ale zničil sneh. Konkrétne jej strechu a o tri roky neskôr opäť požiar. A tak na tomto mieste stál od roku 1971 už len bufet s občerstvením. A stál by tu asi dodnes, keby nebolo jedinečného horolesca, geológa, podnikateľa, ale najmä milovníka vysokých tatier, doktora Pavla Lazara, vďaka ktorému Majlátová chata už piata v poradí a po 5 rokoch výstavby, 26. marca 2011, opäť vstala z popola ako vták Fénix a opäť láka turistov a to počas celého roka. Dokonca stojí na pôvodnom mieste a je postavená presne podľa dobových fotografií a dokumentov. Neuveriteľné. Doslova magické. Veru tak, denník neklamal. Nám, štyrom pátračom, sa veľmi páčila aj lezecká stienka, ktorá sa nachádza za majlátkou na rohu horského hotela. Dokonca som to zapísal aj do denníka. Dúfam, že je to v pohode do. Ako aj to, že nielen majlátová chata a jej okolie, ale i naše priateľstvo má čarovnú moc a vydrží čokoľvek. Tak čári Mári Fuk Majlátovú chatu musíte kuk. A malá, turistická rada na záver. Tma môže prísť nečakane, aj keď vyrazíte na túru cez deň. Preto je dobré vziať si do batoha externý svetelný zdroj, napríklad čelovku, a nespoliehať sa len na letku v telefóne. Dopočutia na budúce, milí turisti a turistky? Podcast s batohom cez hory vznikol s podporou Dox Stravné lístky. Buďte v poho, nielen pri jeho počúvaní, ale aj pri návšteve Tatier s v poho rekreačnými poukazmi. Tento podcast je určený milovníkom Tatier a najmä sledovateľom facebookovej stránky Tatry. Nájdete ho aj na všetkých streamovacích platformách. Na obsahu spolupracovala Petra Tvrdá, zvuk zabezpečil Jaro Kizek a od mikrofónu vás po tatranských chatách sprevádza Vladko Suchanič. V budúcom podcaste vás zoberieme na Bilíkovú chatu. Aj cez naše podcasty lepšie spoznávajte vrcholy vysokých, belianských, západných a nízkych tatier.